Položili kľúčové otázky, zásadné otázky. Ale je dôležité aj to, aby to boli otázky poctivé. Pozorne som si vypočul predsedu parlamentu. Aj on sa pýtal. Napríklad sa opýtal, že keby sme urobili slovenskú zbierku na Euroval, koľkože centov by vyzbierali Slováci. A hneď si aj odpovedal, že zrejme ani cent. Tak v tom momente som si povedal, že aj tak sa dá. Ale potom sa ja opýtam, keby sme tak náhodou urobili slovenskú zbierku na slovenský štátny rozpočet, koľkože centov by sme vyzbierali Slováci? Kebyže dane boli dobrovoľné, koľkože dane z príjmov by sme odviedli? Čiže áno, otázky je možné klásť, len je nesmierne dôležité, najmä v takýchto kľúčových okamihoch, aby to boli otázky pravdivé a poctivé. Nemusíte so mnou súhlasiť, ale ja za takúto poctivú a pravdivú otázku považujem napríklad otázku, udrží sa eurozóna? Bolo by dobre, keby sa udržala eurozóna? Udržíme spoločnú jednotnú európsku menu? Bolo by dobre, keby sme ju udržali? Je v záujme Slovenskej republiky zostať v eurozóne? Je v záujme našej vlasti zostať v Európskej únii? A budem sa pýtať ešte ďalej. Mali by členovia klubov, elitných európskych klubov, plniť podmienky a záväzky, ktoré vyplývajú z členstva v týchto kluboch? Dámy a páni, má Slovenská republika záväzok ratifikovať ochranný val? Je v záujme Slovenska, aby zostalo kredibilnou, alebo teda dôveryhodnou krajinou, s dôveryhodnou vládou, s ktorou sa budú radi stýkať štátnici všetkých krajín? No a napokon teda je poctivou aj otázka, keď už sme v tom najelitnejšom klube, aby sme aj my prispeli svojim dielom na tom ťažkom zápase, na záchrane jednotnej európskej a teda aj slovenskej meny. Pane poslankyne, páni poslanci, ak si len na jedinú z týchto otázok odpoviete kladne, tak potom musíme ochranný val a dodatok k nemu ratifikovať. Ja som presvedčený, to je moje videnie, že odpovede na všetky tieto otázky sú áno.